Priatelia, v týchto krátkych, ale informačne bohatých videách vám predstavujeme niektoré z mnohých výskumov Smart aktivátora Totálny detox, ktoré pre spoločnosť Dana L. vykonali lekári pomocou temnopohľadového mikroskopu. Táto metóda hemoskánovania kvapky krvi umožňuje v dynamike pozorovať proces zbavovania sa pacienta parazitov, húb, baktérií a iných škodlivých látok v priebehu krátkeho času pri používaní totálneho detoxu. Naozaj, už za niekoľko hodín výskumu vidíme pôsobivý výsledok očistenia krvi od všetkého zbytočného a choroboplodného. Pre porovnanie treba povedať, že očistenie krvi inými metódami či prípravkami si vyžaduje veľa času, prostriedkov a často prináša aj vedľajšie účinky, nehovoriac o kvalite samotného čistenia. Náš prípravok Totálny detox zabezpečuje skutočne totálne odstránenie toxických látok z krvi. Týmto pacient získava na kvalite, čase, prostriedkoch. Dostatočné argumenty na používanie totálneho detoxu však áno? Žena, 63 rokov. Vidíme mincové stĺpiky, zhlukovanie červených krviniek. Dochádza k zmene. pH sa posúva smerom k prekysleniu. Sú tu aj jednotlivé erytrocity, ktoré plávajú samostatne. Tie prinášajú 100% kyslíka a odvádzajú oxid uhličitý. Imunitné bunky sú znížené. Imunita je oslabená. Sú uzavreté, neaktívne. V zornom poli je veľký kryštál cukru. Erytrocity sa zlepujú, pH sa mení, je posunuté k prekysleniu. Dochádza aj k nedostatku kyslíka. Kyslík sa prenáša len po okraji buniek. Leukocity sú veľkosťou na dolnej hranici, ale aj tak sú neaktívne. Prekyslenie a zhlukovanie na to vplývajú. Sú tu tiež erytrocity s nedostatkom hemoglobínu, teda aj železa. Po 30 minútach po vypití vody Totálny detox nastáva uvoľňovanie toxínov z buniek, tie sa dostávajú do krvného obehu. Zvyšuje sa záťaž na pečeň a obličky, ktoré musia toxíny odstrániť. Žena hovorí, že po vypití totálneho detoxu cíti určité pocity v pravej hornej časti brucha. Je to znak silného uvoľňovania toxínov z buniek. Po treťom odbere krvi, teda po hodine po vypití vody, totálny detox, to, čo sme predtým videli ako silné uvoľnenie toxínov a miernu intoxikáciu, teraz sa erytrocity postupne obnovujú a krv sa približuje k norme. Leukocity sa zväčšili. Predtým boli uzavreté a neaktívne, teraz sa zväčšili a stali sa aktívnymi. Na tomto príklade vidíme, že pod vplyvom detoxu dochádza k veľmi silnému a rýchlemu uvoľňovaniu toxínov a potom k postupnému, ale tiež pomerne rýchlemu obnoveniu krvi do normálnych hodnôt so zvýšením imunity a lepším okysličením vďaka obnovenej funkcii erytrocitov.